Robíme túto prácu dobrovoľne, to znamená v rámci svojho voľného času. Venujeme sa výcviku psov, ktorí vyhľadávajú stratené, nevestné a zavalené osoby v ruinách, prípadne v lesoch. A radi by sme vám ukázali niečo málo z práce základského psa. Naši výcvikovia vás pripravili na úvod svojim štekaním a budú ďalej pokračovať ukážkou ovládateľnosti a poslušnosti, ktorá je pre záchranárskeho psa mimoriadne dôležitá, keďže častokrát sa stáva, že medzi sebou nesmú sa navzájom vyrušovať a nesmú sa nechať samozrejme ovplyvňovať ani ďalšími ľuďmi, psíkmi, pohybom okolo seba, rušivými vplyvmi. Takže psíci vám ukázali, že nevadí im, že sa okolo nich pohybujú ďalší ľudia a ležia ďalší psi, prípadne poletujú banery odtrhnuté. Takže ovládateľnosť a znášanlivosť medzi psami a ľuďmi je v záchrančine veľmi dôležitá. Psík nesmie preukazovať žiadne znaky agresivity ani voči druhým psom a samozrejme vôbec už nie voči ľuďom. Aj v prípade, že sú takto blízko na kontakt, čo sa často stáva pri preprave napríklad vrtuľníkmi alebo nákladnými autami, kedy sú psi veľmi natesno seba. A samozrejme nesmie im ani tento spôsob prepravy vadiť. Takže práve ste videli, že im nevadí ani tzv. Face-to-face kontakt. Ďalším dôležitým cvikom ovládateľnosti pre záchranárskeho psa je ovládateľnosť na posunky. Častokrát sa stáva, že pri práci v ruinách je hluk, pracujú tam stroje, vyprosťovacie čachy a psík nepočuje zvukový povel svojho psovoda. To znamená, že musí reagovať aj na posunky samotné. Ďalším dôležitým cvikom ovládateľnosti je táto znášanlivosť medzi psami navzájom, čo je vidno aj pri takýchto neobvyklých situáciách, kedy teda psi opäť idú až na kontakt a dokážu bez problémov zvládnuť aj situácie podobné tejto, kedy teda preskočí druhý psík. Tento cvik nie je jednoduchý ani pre psíka, ktorý skáče z toho druhého a samozrejme ani pre toho, ktorý tam musí zostať. Nesmú sa psíci so sebou pobyť vôbec nie a takisto musia vydržať až do príchodu svojho psovoda. Takisto pri napríklad cvikoch, ako je plázenie, ktoré by sme mali vidieť teraz sťažené tým, že sa jeden pes podplazí pod druhého. Takže v tejto chvíli ste videli maximálnu mieru ovládateľnosti psov, kedy naozaj im nevadí v podstate skoro nič, čo sa okolo nich deje. A s ľudom Angličana vydržia akúkoľvek manipuláciu, povoli vykonávajú bez ohľadu na to, čo sa teda okolo nich niečo deje alebo nie. Ďalším cvikom je prechod cez nepríjemný materiál, ktorý samozrejme v ruinách a v budovách, ktoré sú poškodené zemetrasením, často sa stáva, že sú tam tehly, plastové fľaše, rôzne roxory. A samozrejme musí pohyb po tomto materiálu zvládať úplne bez problémov. Nesmie im to robiť žiadny problém, pretože v budovách musí hlavne vyhľadávať a pracovať a nie ešte aj riešiť to, po čom chodí. Takže prechod cez nepríjemný materiál je alfou omegou pre každého záchranárskeho psa. To je vec, ktorú musí zvládnuť kedykoľvek aj okolo noci. Ďalším dôležitým cvikom ovládateľnosti je pre psa plázenie. Často sa stáva, že treba, aby pes podliezol popod panely, zmestil sa do priestorov, ktoré sú ťažko dostupné, preliezol rôznymi tunelmi a tam teda nemá inú možnosť, ako sa podplaziť. A to je ďalší cvik, ktorý teda musí zvládnuť, ak chce pracovať a ak chce vyhľadávať osoby zavalené v budovách. Dôležitým cvikom je samozrejme aj prinášanie predmetov, alebo tzv. Aport. Špecifikom záchranárčine je aport predmetov dennej potreby, to znamená, v tomto prípade je to lekárnička. Pokiaľ sa stane, že psovodovi zapadne lekárnička, príloba, rukavice, čokoľvek do miest, kde sa sám nemôžu dostať
vyšle tam psa, ktorým tieto predmety priniesie. Takže opäť je dôležité, že ten psík nenosí iba určité typy predmetov, ale musí priniesť všetko, po čo ho psovod pošle, bez ohľadu na materiál. Tak ako to vidíte v tomto prípade, aj umelohmotnú bandasku naplnenú vodou. Samozrejme, v prípade potreby psík vie dokonca nielen priniesť vlastnému psovodovi, ale odniesť človeku, ktorý potrebuje pomoc a ktorý je treba zavalený v miestach, kde sa sám psovod nedostane, vyšle tam psa, ktorý aj takýmto spôsobom pomáha zavalenej osobe prečkať až do času, kým bude teda vyprostená, kým sa dostane zo zavalenej budovy von. Ďalším dôležitým zvykom v rámci záchranárčiny je nosenie psa. Častokrát sa stáva, že psík pri práci v budovách sa zraní a treba ho odniesť, prípadne vyložiť na miesta, kam sa sám nedostane, na nákladné autá. A samozrejme psík musí byť ovládateľný do tej miery, že nesmie sa hmíriť, mrviť, musí zniesť toto nosenie aj od úplne cudzích ľudí, ktorých nepozná. Ak by ste mali chuť a našiel sa niekto odvážny, kto by si psíka chcel odniesť a kto by sa chcel naozaj presvedčiť o tom, že naši psi sú absolútne neškodní a neagresívni, tak uvítame vašu pomoc. Nájde sa niekto? Niekto odvážny? Nikto? Áno? Tak sa našli. Takže samozrejme psovi nevadí ani kontakt s absolútne cudzými osobami. Dáša, Čester. Takže videli ste, že ani absolútne cudzia osoba, nemáme to natrenované, sú to ľudia z davu, pes nemá absolútne žiadny problém s tým, že ho to si nosí, natria sa, posúľku je hladká. Záchranský pes nesmie, to je jedna z mála podmienok, ktorý musí každý záchranský pes splňať, nesmie byť agresívny voči ľuďom. Ak sa nájde ešte niekto, máme tu nachystaného, nažaveného Chestera, ktorého nikto nechce odniesť. Vyzerá strašne nebezpečne. Tak, aspoň od psovodky. Videli ste, že už vedel, o čo sa jedná, takže si to nosenie pýtal sám. Pre niektorých psov je to jeden z najobľúbenejších zvykov, keďže nemusia chodiť po vlastných a ešte dokonca iných toho nesie. Takže naozaj väčšina psov to nosenie má veľmi rada, keďže je to o tom, že má kontakt s človekom, ktorý ho hladká, ktorý ho má rád. Takže na záver, samozrejme, privolanie nevyhnutné nielen pre záchranského psa, ale pre každého psíka. Videli ste, že psi, ktorí necvičili, tak čakali až do povelu, kým ich psovod odvolá. Nenechali sa rušiť ničím, čo sa okolo nich deje. Takže pri práci záchranského psa je to veľmi dôležité, keďže častokrát sa stáva, že musí pes počkať pred ruínou alebo teda pred pracoviskom, kým dokončí prácu ďalší psík. A samozrejme musí vedieť vydržať na mieste, aj keď sa okolo neho pracuje a keď teda cvičia alebo trénujú okolo neho aj ostatní psi. Takže psi vás sledujú zase o zdravia svojim štekaní. Toto bolo niečo málo zo špeciálnych služnosti a ovládateľnosti. Ďalej sa presunieme na pieskovú